Takže pokoj Boží a milosť Pána Ježiša Krista prajem všetkým bratom a sestram, ale aj neveriacim. Ja som sa rozhodol, že vám nahrám svedectvo o tom, ako ja som uveril v Pána Ježiša Krista. Moje uverenie v Pána Ježiša Krista sa začalo vlastne tým, že začala korona alebo pandémia. Hej. Do tej doby každý z nás nejakým spôsobom žil tak ako ja a aj vy. Ale toto ma dosť zaujímalo, že prečo sa to deje po celom vlastne svete, po celom svete. Ja som následne začal hľadať pravdu o tom, prečo sa to deje. A vlastne pri hľadaní tejto pravdy, kvôli čomu sa to deje, vlastne to očkovanie, tieto veci, našiel som veľa informácií, kde som zistil, alebo presvedčil sa o tom, že vlastne tieto vakcíny, ktoré sú nám nútené, sú vlastne zlé. A videl som popri tom, ako mnohí, či už z hudobného priemyslu, alebo z filmového, alebo politického, že títo ľudia slúžia určitými gestami alebo nejakou symbolikou rúk vlastne satanovi. A Boh mi ukazoval vlastne, že slúžia zlému. To sa týkalo aj rímskokatolíckej cirkvi ako rôznych predstaviteľov, že týmito symbolmi alebo nejakými konaním slúžia satanovi. Tedy som ešte v tej dobe nepoznal Božie písmo, tak iba to, čo som videl rôznymi tými symbolmi, že uctievajú akože satana. No. Následne som videl na tom Facebooku, v tom čase na Facebooku dosť veľa ľudí, myslím tej rómskej populácie, hlásali evanjelium o Pánovi Ježišovi Kristovi a hovorili aj o tom, že Pán Ježiš Kristus príde druhýkrát akože na túto zem. Ja som do tej doby nikdy v živote, napriek tomu, že ja som býval akože katolík, a ja som do tej doby vôbec nikdy nepočul, že Pán Ježiš Kristus má prísť vlastne druhýkrát na túto zem. Vo mne to slovo, alebo tá informácia ma zasiahla do srdca a vlastne to slovo vo mne vypôsobilo, že som chcel vlastne spoznať o tom pravdu. No. Tak ja som si následne, nemal som možnosť to nejako akože preveriť, tak ja som si zakúpil Bibliu a mohol som si o tom prečítať či už Evangelium Matúša 24 alebo v rôznych tých nejakých pasážach. Popri tom čítaní som zistil, že vlastne tá rímskokatolícka cirkev svojim konaním vlastne, alebo tí ľudia idú proti Bohu, ako svojou nevedomosťou akože o Bohu. Bolo mi to dosť také zvláštne, že toľko ľudí je oklamaných.
hej. A teraz tomu akože chápem, že s odstupom toho času vlastne tak ako ja som bol mojimi rodičmi eh, vedený, vedený a učený, že vlastne toto je dobre a správne voči Bohu a oni boli zase učení svojimi rodičmi vlastne a tým, že vlastne nečítali to Božie slovo tak ako aj ja, že si myslia nejakým spôsobom, že sú akože v pravde a pritom sú akože v blúde a klánstve. Hej? Ale to oni, tak ako aj ja som o tom nevedel. Až kým som si vlastne neprečítal to Božie slovo, kde vlastne to je napísané. Tak bolo mi to také zvláštne, že kopu toľko ľudí ide vlastne do toho ohnivého jazera. Tedy e, teraz bratia a sestry, ale predtým tá rómska populácia hovorila tam o rôznych tých videách aj o tom, že človek, ktorý sa nenarodí z ducha a z vody, nemôže vstúpiť do nebeského kráľovstva. Ja som hľadal vlastne, čo treba urobiť pre záchranu, teda akože mňa, tedy z pohľadu toho akože mňa, aby som bol zachránený tedy vlastne pánom Ježišom, keďže som vedel, že vlastne prichádza. A oni tam vraveli, že musí sa človek znovu narodiť z ducha a z vody. Nevedel som však, čo to akože obnáša, až kým som to vlastne akože nezistil tým, že o tom ako aj vyprávali a potom som si mohol aj prečítať o tom v Evangelium Jána je o tom písané, ale nevedel som, že vlastne ako sa robí to pokanie. Tak som pozeral tieto videá a snažil som sa akože dopatrať tej pravdy. No. Boh mi to aj ukázal, vlastne tú pravdu o tom vlastne, ako sa robí to pokanie, vlastne aby som vedel vykonať to pokanie. Keď to jedna sestra tedy na Facebooku vyprávala, ja som si to všetko zapísal a nejakým spôsobom akože predpripravil, aby som to mal pripravené, že keď pôjdem vlastne vykonať to pokanie. Tedy tam vyprávali aj rôzne skrátky vlastne z tej Biblie. Napríklad LK 5 dvojbodka, dajme tomu 10, hej, to len ako príklad uvádzam. Vyprávali rôzne skratky z týchto Biblií. Ja som tedy nevedel, čo to vlastne akože znamená. Až potom neskôr som to vlastne zistil, že to obsahuje nejaké evanjelium, príklad, hej, alebo a nejakú kapitolu a verš. Ale pre mňa to bolo v tej dobe ako španielská dedina, že som sa tomu nerozumel. Ale bolo to skôr pre mňa ako nejaké súradnice, vďaka čomu môžem nájsť poklad, hej? Ktorý som skutočne aj našiel, lebo tým pokladom je Pán Ježiš Kristus. No ale z pohľadu toho neveriaceho len to tak vyprávam, že vlastne ako to som vnímal v tú dobu. Ja už som to pokanie mal akože predpripravené, akože na papieri napísané a zistil som aké vlastne hriechy, keďže som čítal tú Bibliu, že aké hriechy vlastne konám alebo robím, hej. Ja som sa snažil niektoré tie hriechy už nejakým spôsobom odstraniť z môjho života, hej,
hlavne tie modly, hej, akože podoby Pána Ježiša, či už je to akože kríž Pána, akože kríž s podobou akože Pána Ježiša, hej, alebo rôzne nejaké inakšie akože anielov, alebo niečo také, čo som mal doma. Ja som sa snažil sa z toho zbaviť, hej. To som akože učinil a urobil to, čo som akože vedel, snažil som sa tých hriechov zbaviť, a, ale jeden hriech som stále robil, ja som možno robil akože aj viac, len tento som ešte z pohľadu toho akože neveriaceho robil, a to bolo to vlastne, že keďže pracujem na týždňovky a potreboval som každý deň vlastne do práce tieto testy na túto vlastne koronu, tak ja som ich akože, nie že akože, ale ja som ich vlastne falšoval, aby som mohli vstúpiť akože do práce. Tak tento jeden hriech som robil, čo ma akože to strašne akože mrzelo, lebo nevedel som s tým prestať, hej. Až v jednu dobu, alebo ten čas, keď ešte vlastne bola tá korona, ale už pomalinky upadala, tak ja som ochorel, ale Boh ma už tak ako keby predpripravil, že bol som rozhodnutý v srdci, že už to nebudem vlastne vykonávať vlastne to falšovanie tých testov, a že to zanechám, a už to nebudem robiť. Bol som rozhodnutý vo svojom srdce, že čokoľvek, akože čo príde, že už nebudem do tej práce vlastne falšovať tie testy, a že to zanechám, že to nebudem robiť. Tak už som bol nadstavený. A tedy akurát som ochorel, a keďže ja pracujem na týždňovky, tak ja som svojej manželke vlastne zavolal domov, že prídem domov, že som chorý. Moja manželka išla svojim rodičom vlastne kvôli tomu, aby som nenakazil malé naše deti, hej. Tak som prišiel domov a bol som vlastne doma sám. Priebeh choroby nebol moc nejaký vážny. Za voľaké 2-3 dní som bol už prakticky akože bez horúčok. Neviem, čo som mal, hej, keďže ja som sa tedy v tú dobu netestoval. Bez horúčok, a ja som si celý ten čas čítal Bibliu, spoznával som pravdu a počúval som teraz už bratov a sestry rôzne liveky, ktoré vyprávali vlastne o Bohu. No a v ten jeden večer, keď som sa rozprával so svojou biologickou sestrou, tak sestra mi povedala, vlastne Boh cez ňu povedal, že aby som už neotálal a vlastne aby som vykonal to pokánie. Keďže ja som ten papier už mal ako keby predpripravený, tak po tomto posmelení Bohom skrze moju sestru zobral som ten papier, išiel som zo svojej izby a išiel som vlastne vykonať toto pokánie. Vlastne som išiel vyznať Bohu hriechy a odozdal som Bohu svoj život, kde sa mojím pánom stal Pán Ježiš Kristus. Ja som, ak som vlastne vykonal to pokánie, čo som prečítal, to pokánie môžem dať tu hore do popisu, čo som vlastne, ako som to urobil. To len berte to prosím ako príklad, nehovorím, že to musí vyzerať tak, ako som to robil ja. Ja len vydávam svedectvo o tom, ako som to urobil ja. Ja som išiel po tom prečítaní pokáni vlastne, ktoré som vykonal, išiel som spať. Pardon.
išiel som spať a na druhý deň, keď som sa zobudil, tak mal som už tam potvrdenie Bohom, vlastne, že to, čo som vlastne vykonal, že je voči Bohu správne. Hej? A že to vlastne viera v toho Boha alebo Syna Božieho, hej, je vlastne živá. Keď som sa vlastne zobudil, dal som vlastne z postele nohy dole a cítil som, že ich mám strašné ľahké. Hej. My chlapi máme také ťažšie nohy, hej, a vlastne ja som dal svoje nohy dole z tej postele a strašne boli ľahké. Ako keby boli nafúkané heliom. No, pripadá mi to také zvláštne a čudné. A keď som vlastne kráčal, tak ako by som nekráčal, ako keby som sa znášal. Ja som vlastne necítil vôbec váhu svojho tela ako takého. Hej? Ako keby som bol nafúkaný celý heliom. Ja som vtedy v tom čase, alebo v tom období vlastne nevedel, čo sa stalo. Hej? Teraz to akože už viem, že vlastne bol som očistený Bohom od svojich hriechov a stal som sa vlastne Božím dieťaťom, keďže som ten život v ten večer odovzdal Pánu Ježišovi Kristovi. Keďže som mal svoj telefón nie v tej izbe, ale mal som vo vedľajšej miestnosti, akože v kuchyni, ja som kráčal pre ten telefón, kde som mohol pociťovať vlastne túto ľahkosť svojho tela, hej, sám na sebe. Hej. Bolo mi to tak, že čudné alebo zvláštne, ale keďže som po rozhodnutí ísť pre ten telefon, tak aj keď napriek tomu, že som to vnímal, tak som to už nejako nevenoval pozornosť. Len mi to bolo zvláštne, že necítim vôbec vlastne svoje telo a strašne som bol ľahký. Hej. Nepocitoval som skrátka váhu svojho tela. Bol som úplne ľahký, ako nafúkaný helium. Lepší príklad si ku tomu asi aj neviem akože dať. Ako som kráčal do tej kuchyni pre ten svoj telefón, tak keď som vlastne išiel uchopiť ten telefón svojou rukou a natiahol som sa pre ten telefón, tak som zbadal, že moja ruka ako keby svietila a vyžarovala určitý jas a videl som svojimi očami, že není z mesa a krvi. Hej. Bol som dosť prekvapený vlastne to, čo som videl, hej, lebo nikdy v živote som nič podobné akože nevidel. No a tá ruka, vlastne keď som uchápal keď som sa snažil uchopiť tie predmety, vlastne ten telefón, hej, tak ako by som to ani nedržal ten predmet ja, ale niekto ako keby vo mne, ako keby som to nedržal alebo neuchápal ten predmet ja, ale niekto vo mne. Neviem to ani opísať. Strašne ťažko sa mi uchápali predmety, hej. Hlavne to bolo kvôli tomu, že moja ruka, takto, keď máte ruku, tak moje okraje neboli ostré, tak ako ich vidíte teraz práve vy, ale boli také neostré. Vlastne, keď to môžem dať do príkladu, najlepší príklad je asi ku tomu, keď máte rozžhavené železo a to železo vydáva jas, hej. Tak taká nejaká bola moja ruka, hej, ako keby svietila a videl som svojimi očami, že nie je tam
meso a krv. Mne v tej mysli tedy hneď prebehlo, že sa nejakým spôsobom porezať, alebo porezať, aby som vlastne videl, že či tam je krv. Lebo ja som nič doposiaľ nič také nevidel. A nemal som to nejakým spôsobom akože inak, ako nemohol som to nejako overiť. A vlastne, keď som sa tou rukou potom dotýkal svojho tela, kdekoľvek, ja som bol strašne hebký. Nikdy v živote som nič také, ničoho som sa nič takého ako moje telo nedotkol, že bolo také na dotyk hebké. Neviem, či to bolo spôsobené tým vlastne, že tá ruka bola taká, ako bola, že vlastne ja som cítil vlastne tú ruku, že bola taká hebká, alebo vlastne moje telo akože bolo. Toto neviem zodpovedať. Len vyprávam o tom vlastne, čo som videl a čo som vlastne cítil. Takto vlastne s tou rukou, že som ho videl vlastne ako keby nebola z mesa a krvi, to pretrvávalo o nejaké 3 minúty, ale to s tým, že som bol vlastne ľahký, že som bol ako keby nafúkaný tým heliom, že som ako keby som nekračal, alebo sa tak ako keby znášal, alebo som nepocitoval váhu svojho tela. To trvalo nejaké, poviem príklad, asi približne 3 hodiny. A takto to bolo aj s tými rukami, keď som sa dotýkal svojho tela, kdekoľvek, tak to pretrvalo nejaké 3 hodiny. Hej. Neviem, či to bolo spôsobené to, že som bol akože na tom celom tele vlastne akože na ten dotyk úplne hebký, alebo tá ruka vlastne bola taká hebká. To neviem, aby som akože neklamal. Iba to vlastne sa snažím opísať vlastne ten pocit, alebo to, čo som vlastne videl. Ja som v tom čase nevedel, čo sa vlastne akože stalo. Toto vlastne bolo živé videnie, čo mi povedala jedna sestra v Kristu neskôr. Mňa akurát vtedy alebo kúsok potom vlastne napadlo, že keď toto vlastne bolo akože narodenie sa z ducha, to čo sa píše Evangelium Jána, že vlastne čo bude potom, keď bude vlastne narodenie z tej vody, hej, s tým svojím zmýšľaním, hej. Ja som nevedel, že to tedy bolo akože živé videnie, hej. Tak som bol taký taký plný očakávaní vlastne, že čo vlastne bude potom pri tom mojom krste, hej. Keďže som videl, že to všetko, čo som vlastne učinil a urobil, že je naozaj, že Boh je živý, hej? Že to není nejaké náboženstvo. Tak ja som bol plne očakávaný, že keď vlastne potom bude mať ten krst, že čo vlastne bude, hej? Ale krst som mal až trochu neskôršie, o voľaký mesiac aj niečo, do toho ma viedol už Pán. Čiže bol som akože pokrstený. A toto bolo vlastne moje svedectvo pre vás všetkých, pre bratov, aj sestry, aj neveriacich, že naozaj je tomu tak, že Boh je živý a že človek, pokiaľ hľadá čistým srdcom Boha, hej, lebo Boh sa pozera stále tomu človeku na túžbu toho srdca, že vlastne čo máš v srdci, že tak, že sa tomu človeku dá spoznať, hej, že to není nejaký výmysel alebo nejaké náboženstvo, že to nemá nič s tým spoločné.
pri tomto hľadaní vlastne pravdy Boh mi aj ukázal a zjavil to Božie tajomstvo. Nie len to, čo vyprávali bratia alebo sestry vo svojich livekách, že kto je tým Bohom, hej? Ale aj ja sám som sa mohol o tom presvedčiť, keďže Boh mi to ukázal, že jediný pravým Bohom je Pán Ježiš Kristus, že nie je iného Boha. Hej? Ja síce môžem vydávať o tom svedectvo, tak ako aj moji bratia a sestry, ale toto vám musí ukázať len Boh. Hej? Aby si spoznali skutočne tú pravdu, kto je tým synom Božím. Že tým synom Božím je samotný Boh. Čo sa týka rímskokatolíckej cirkvi, alebo tých, nazvime to, ako sa oni nazývajú, že katolíci, hej, mi je strašne ľúto tých ľudí, že tak ako aj ja som bol oklamaný, hej, a moji rodičia alebo z rodiny, že stále pretrvávajú, aj keď tým ľuďom ukazujem vlastne, že to nemá nič spoločné s Bohom a pretrvávajú stále v tých tradíciách. Viem, že mnohí z tých ľudí, hej, čo sú aj na Facebooku, vyprávajú, že Biblia je prepísaná, hej, že pravá iba vo Vatikáne. Vôbec nechápem to ich zmýšľanie. Chcem vám len povedať vlastne, že tá Biblia je skutočne, čo je v nej napísané, je pravda. Hej? A trochu sa nad tým prosím aspoň zamyslite, keby ste boli ako keby na mieste toho Boha. Vy by ste pripustili, aby tá Biblia, teda akože to tvoje slovo, keby si bol akože Bohom, hej, z toho pohľadu, že by si to pripustil, aby to bolo prepísané. A ak by bolo, tak by to bolo iba určite do takého štádia, ako sám iba Boh chce alebo pripustí, hej? Však Boh je všemocný. Ako to môže takto zmýšľať, že Biblia je prepísaná? A kopu ľudí, tých katolíkov, keď sa im ukazuje tá pravda, nechcú prijať tú pravdu. Keď je raz napísané, že neurobiš si podobu Boha a ty si ju napriek tomu urobíš, tak čo očakávaš potom od toho Boha, keď ťa predtým varuje v Božom slove a ukazuje ti mnohých tých príbehoch, alebo aj v jeho slove, že vlastne čo sa stane s tými ľuďmi, že modlári vlastne nevojdu do nebeského kráľovstva. A keď vidíš, že títo, no poviem akože tí kňazi toto robia, hej, tak prečo stále nasleduješ tých ľudí, keď to nemá spoločné nič s Bohom? Tak pokiaľ toho Boha miluješ, tak budeš zachovávať jeho slovo. A to slovo vlastne je to Božie slovo, tá Biblia. Ale to nemá nič spoločné s tým učením, čo robí rímskokatolícka cirkev. Preto vás prosím,
v mene Pána Ježiša Krista, aby ste sa od toho odvrátili. Pokiaľ chceš byť zachránený Bohom, hej, tak uver prosím Syna Božieho, hej, vyznaj ho za svojho Pána, učím prosím pokanie zo svojho života, zo svojich hriechov a ja verím, že keď Boh sa dá spoznať v mne, takisto sa dá spoznať aj tebe alebo vám, aby si bol zachránený ním. Všetko, čo som povedal, nech je na slávu a chválu Pána Ježiša Krista. Amen.